Čo tu robíš? Tiež sa čo stalo? Niekto ma asi, keď som spala, zobral, alebo neviem čo. Nikto tu není. Ty mi odviazaj! Dobre, máš. Ďakujem. Musíme ho ísť pohľadať. Aha. No, môžeme ísť. Tu kto tam je? Tam je takto v čiernom. To čo tam je? Bežte! Tu nič není. Není na strome? Nie. Čo teraz? Ako sa dostalo tak rýchlo preč? Hľadajme ďalej. Môžeme. Pozrieť. Sofie? Neviem. Čo sa deje? Sofie zmizla. Ako to? Išli sme hľadať. A čo ak ho zobral? To je tiež možné. A naposledy bol tu. No, to je Čo zlé. teraz? Poďme ju hľadať! Babi, nenašla som ju! Ania! Mám nápad. Sofie vráca. Sofie? Není tu. Veď tu bola. Čo si nám klavala? Bola tu stále, takto sa na mňa pozerala. Ale veď ide o život, nebola tu. To není sranda. Bola tu, naozaj. Nebola, veď sme ju videli. Sasi má pravdu. Tiež. To je určite Sofie. Ďakujem vám.